Noc s Andersenom je medzinárodné podujatie na podporu čítania, ktoré sa organizuje pri príležitosti výročia narodenia dánskeho rozprávkara Hansa Christiana Andersena. Z pôvodne komorného podujatia sa stalo úspešné medzinárodné podujatie, do ktorého sa zapájajú knižnice nielen v Českej republike a na Slovensku, ale aj v Chorvátsku, Francúzsku či Taliansku. Na Slovensku sa Noc s Andersenom koná vo všetkých regiónoch Slovenska. Výnimkou teda nie je ani Senica a Záhorská knižnica. Noc s Andersenom je celoslovenské podujatie, ktoré je venované Hansovi Christianovi Andersenovi a oslavuje sa napríklad konkrétne v našej knižnici aj tým, že sa tu prespáva. Takže taká prespávačka v knižnici. Pre deti máme pripravený zaujímavý program, začína teda dobrým občerstvením, deti sa boli pozrieť v Záhorskej galérii a potom pokračujeme rôznymi aktivitami, ktoré sme pre nich pripravili na tému voda, keďže dnešný deň 22. marec pripadá vode. Nakoniec príde prespávačka a počas tej prípravy na prespávačku budú počúvať ešte rozprávku od Hansa Christiana Andersena, ktorú budeme tentokrát púšťať na platni, takže to budú mať také zaujímavé. No a potom už iba akčná prespávačka a ráno domov. Počas Noci s Andersenom strávia deti nezabudnutelnú noc v knižnici plnú čítania, zábavy, dobrodružstiev a súťaží. Ako sa ti tu dneska páči? Dobre. No a na čo sa najviac tešíš? Na spánok. Takže si sa sem prišla vyspať a nie hrať sa, hej? Aj hrať sa, aj vyspať. Ale tešila som sa na Sašku. Je toto krásne. Asi prvýkrát takto na prespávačke v knižnici? Áno. A aj chodievaš pravidelne do knižnice, alebo požičiavaš si nejaké knižky? Áno. No ako máš najobľúbenejšiu knihu? Všetky. Ako sa vám to dneska páči? Zatiaľ v pohode. Aké je občerstvenie? Dobre. Do knižnice chodievate pravidelne? Áno. No aké je to aj najobľúbenejšia kniha? Denník odvážneho bojka. Grazli Gabu. Pekné to je. Čo sa vám tu páči najviac? Jedlo. A na čo ste sa najviac tešili? Na kamarátsky. Deti mali možnosť zažiť dobrodružnú noc so svojimi kamarátmi, prehlbiť si svoj vzťah ku knihám a ráno ich zamestnanci knižnice živých a zdravých odovzdali rodičom.